Takže čaute ľudia, tu je Dimtrojc. Som trošku chorý, neviem, či je to na mňa počuť. Ale teraz mi láskam, neviem prečo. Lebo som chorý. Ale pôjdeme vaše meno. Ale ne. Môže. Pôjdete skupiny. Toto je vlastne tutoriál, jak získať Dotu 2. Dáte procházet skupiny. Napíšete Dota 2 nie dispenser, ale dispenser. Neviem, jak sa to číta. To vám vyhľadá takéhoto týpka. No, dobre, vidíte, kto je online. Dáte přidat přátelé, potom přátelé, odeslat správu. Tam jsou toto. Napíšete Giu Dota 2. Mne už to ukazuje, že mám Dotu 2, ale vám to pôjde, vám dá Dotu 2. Potom tam sa ukáže, že nejaký darček, to bude Dota 2. A budete mať Dotu 2 zadarmo. Nekupujte si Dotu 2, ale nech vám ten dá. Nemusí vám dávať, ale to je taký bot, neviem, nejakým programom to robí, že automaticky, keď to napíšete, a nie po inom jazyku, automaticky, keď napíšete Giu Dota 2, tak vám to dá Dotu 2. No, to je pre tento tutoriál všetko. Dúfam, či som vám pomohol alebo potešil, že díky mne máte Dotu 2 zadarmo. No, díky nemu. A ja som vám poradil ako na to. Tak, čau čau.